Ahojte ľudia, vítam vás pri prvom dieli Minecraft servera. Ja som tu dneska Faška zdarma, Improve Talent a Luxer. Čaute. Čaute. Jo. A prosím ťa, Fraps, aby si natáčal. Dosť dlho, nie iba 30 sekúnd. Bolo by to dosť cool. 40 sekúnd. No tak, ja som opak Gogo Style. Hej, Fero, uistí sa, či si na arene 7 písalo ti teraz, že za 30 sekúnd to začína? Počkaj. Poď rýchlo, napíš Leave a poď späť. Nemám ísť. Leave a poď rýchlo na sedmičku. 20 sekúnd! Ty vole, ideme hrať? Dobre, si tam. To je dobré. No vysvetli, čo to znamená survival game. 3, 2, 1, hráme! Vysvetli divákom, že čo znamená survival game. Survival game? Ne. To znamená, že po celej mape sú čestky. Hej, tu som. Ne, spadol som do vody. Ne, ty si viac. Poďte do vody všetci, poďte Ja do mám vody. jednu udicu, vyťahnem ťa. Poďte do vody. Kde si? Do vody, poďte do Jo, vody. ťa Už sa vyťahnem. zabíjajú, poďte rýchlo do vody. Ja mám udicu, ja ťa... Jaj, ty si tam už. No čakaj, jaj, oni sa zabíjajú. Čakaj. Tu, ne, to je taký... Kryška. Je po mne. Zabijú. Tam je jeden. Jo. Zlatý meč. Ja ťa udrem do hlavy! Tak survival game znamená, že proste po celej mape sú čestky a musíte ich proste vyberať skorej ako ostatní hráči a zabíjate sa. A zabíjať sa navzájom. Aha. A keď vyhráte, tak máte flašku zdarma. Au. Ty kokos, oni ma oblohacujú s kuličkami. Zabij ho. Ne, nadávaj. Predpokladám, že IP adresa tohoto servera bude aj v popise. Nie? Lebo ja ti to pripomínam. Triškač! Ak ti budem volať, prestaň. Počkajte, hneď som späť. Mám jablko zdarma. Jo. Kde si Darkman? Čiže Luxe. Spadol som. Ale ešte žije. Tu je Improve. Táda. O, a ináč, hrajú tu známe osoby. Ako napríklad, nesekaj. Nech vám tu ukážem. Ako napríklad toto neviem prejsť. To je problém. Vyťahni ma už oný. Horgal bottom. Počkaj, nedal som čas. Spadol som Už do lávy. približne takých 3 minúty už natáčame. Improved, vidím ťa, poď do arény. Hej, už 3 minúty natáčame, či? Približne. Dobre. Ináč, tu sú známe osoby, ktoré tu hrali. Som tu. Altrix. Arena koľko? Gordon, to poznám. 6. Gogoman TV! Jo. Nepoznám. Kugi poznám. Nepoznám. Ment. Napríklad vec. Gamer. Gogo je tu aj tak na... To čo? Yakuza. A Improve Talent je. To som ja. A počkaj, hlavu to nemám. To je zle. Vedľa Gogomenovej hlavy. Áno. A ja. Čo, odfotíme sa. No poď, vedľa toho. No. Jo. Počkaj. Jo. Poď aj ty bližšie ešte k tomu. Jo. No poď. Jo, Gogo. Podpis, prosím. Ďakujem. No poďte, Arena 6. Poďme naspäť. A tu ináč hrajú tieto osoby. Napríklad. No dakedy. Takedy. A dneska tu bol Cookie. Aj gamerovec. Cookie, áno. Čiže gamer. Gamer. Cookie. Bol to raz asi aj Gogo. No aj Gogo. Vedri tu nie. To je dačo ultra zle. Lebo A poďte na Arena 7. Arena 7. Jo. Sedmička. No poď, hlava. Dobre. Arena 7. Shift. Your mama is fat. Yes! Go Go offline. offline. Now. Hej, Fero, poď rýchlo. Či Luxer.
Nesmieš. Ty Natáčame takých 5 minút, ne? Ešte Asi, čo? hej, ak ti to natáča, tak určite. Natáča, červený mi to ukazuje. O, červená. Úsp. O to, co ja ťa vidím. Si tam. Videl som ťa. O, tam si. Skáčem. Dobre, prestaňme. Rýchlo. Kaptajn. Na naozaj. Foťka. Flaška zdarma. Flaška zdarma. Luxer, ideš? Za chvíľu. Ešte musím týchto zabiť. Dobre. Čakám. No dobre, rýchlo. A zdochol som. No, Dobre. môžeme ísť. Aréna 6 či 7. 8, naozaj 7. Hej, dobre si išiel. Pripojil sa. A som 15. A tu si vedľa mňa. Ne, si. Lux, ne, to je. Luxer, tam si Má ja červené oči. Ten chlapec. A ako vidíte, vedľa Luxera je jeden hráč, ktorý mi ukradol skin. Zlodej skinov. Hej, vidím. Arta z Taký som mal, 97. taký istý som mal. Taký istý som mal. Bolí ma hrdlo ešte k tomu. Bolí ma ten hrdlo. Slovenčinu si zabil. To je taká dôležitá vec tohto dielu. No že poďme už na ty, vole, sú 19, no. 20, jo, 60 sekúnd. Jo, ja mám presne predo mnou. Aspoň Brum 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 brum. Päť, brum. šesť. Nerobte zo seba, Prečestiek deti. mám. Že 50 sekúnd. Jo, taký som unavený. Koľko Ako je to robil 9? Gogo a Smusa v Čakaj. double vlogu, nebuďte detinskí. Ďalší čorka skinov. Ja čo ne, na budúci rok sa 999 sekúnd je koľko minút? Čo, Fero? Počujete? Ne, nepovedal. Ja na budúci rok sa nepôjdem do triedy. Juhu. Dobre, choď, preč, ahoj, čau, David, ešte si tu, fuj. Prečo? Ideš preč? Ideš do Lučenca ako Dominik, ale nešiel. To je Ja král. musím ísť do učenca. Naozaj? Ne, to by sme nemali hovoriť, že kde bývame, ale nevadí. Idioti. No nebývam v učenci, ale to nevadí. Ale nehovorím o tom. Ja bývam v Banskej Bystrici, nemáte to jedno. Áno, tiež prvá. A ja bývam v Nemecku, to a mne nie je Bývam v no. Španielsku, ty vole. Čekajte. Ale nič nejde. Ja som chytil, ale iba to. Ja už bežím. Ja vás nevidím. Ani jednu A vy večer ste som. akože kam išli? Stojte, poďte naspäť. Luxer, Ešte vidím tam ťa, je. stoj! Stoj! Nemôžem. Stoj! Nemôžem. Ty vole. Ale fakt nemôžem. Ale vidím ťa. Vidím ťa. Ešte sa stále vidím. Idú za tebou asi traja. Aj dobre ti. Všetci idú za tebou. Ja tam neleziem, ja idem na mužku. A už som zomrel. Takže ostal som tu iba ja a... Playboy. Ne. Som Inými slovami, flaška zdarma! To je ten gej. Ahoj! Ak ma zapíš, ty vole. Arena 3 ľudia. Ten to má diabetes. O, to pekne meno, on je admin, alebo tak. To bolo... Amlikezra. Nespievaj, prosím. Však po latinsky nemusí spievať. To bola ďalšinčina? Hej, hej. I am in the sky. Prestaň už, ty vole! Bo ťa vyhodím. More, ideme. Už ideme. More, kde ja? To je môj brat, ne, nemá orgazmus. Jaj, to je cool. To som. A ja som to počul. To bolo proste dobre. Má orga. Keby si vedel, čo to je orga, tak ti nepoviem nič. Ja viem, že to je taký nástroj. To býva v kostoloch. To je taký Presne máme. tak. A ty si to nevedia, iba teraz. Dobre, poďte, ale na 7. Hlava. Počkajte, áno. My. Do pavučiny. Smiem sa spýtať, Luxer, kde sa nachádzaš? A našiel som nejakého uchyla. Tomer, zomri. Posunu. Pomstím môj smrť. Ty si zomrel, ne? Nikdy. A ty si
skapa, veď som ťa videl. Mne sa to iba zdá, alebo všetko to lagovalo. Ne, mne to funguje. Mne sa iba zdá, lebo tu je plno padlo. Go. Toto dúfam, nikto ešte nenašiel. Tyle. Go style. Opa, go style. Dobre, ešte nikto. Ešte mi to furt natáča. Pozor na vec. Kto ešte žije v aréne 3? Ale zas... Ja. Lebo ja som krát. Tu je taký doktor. Doktor, dobrý. Môžete mi... Mr. Doktor mi to povedal. Doktor je tam. Že musím žiť Môžete ma na vyliečiť. Aj tak teraz som chorý. To je- No, Ne, ja som sa dostal naspäť. Do pi... Nej. Skok. Bum. Do... A ináč, tento server, Lebo ak to aj dobre vám. vieme, tento server založil kto? Improvet nám to Gamer. povie. Impro, povedz nám, kto to založil. Game. pavučinu sa dá zobrať tuto. No poďte už na arénu 8. Aj šartovala. Sedmička. Ne. My sme v aréne 3 teraz. Hej. Čo mu udiera? Vy